najhoršie je, keď máš v týme úplných sráčov, ktorí sa ani nesnažia, serú na to, hádajú sa medzi sebou a teraz si ukážeme, ktorých konkrétne mám na mysli. Prvý pán je tento. Druhý pán už ide do šatne, lebo sa dosral. Ja mám od začiatku nervy. Dáš preslov? Dal by som, ale nie sú tu tí dotyční, koho som chcel dojebať. A spravili to druhýkrát, druhý týždeň po... Či predminulý sme hrali? Druhý týždeň po sebe. Dobre, takže konec, hej. Rizo, jak bolo? Super, dobre som si zahral. A tie závažia ti nevadili? Ale šance. Pomohlo, že si sa bol vysrať, hej, pred zápasom. Mášo, ty si mal šance. Nechodí každý deň za hodinu, vieš. No a teraz to vypni. Čo? Teraz to vypni. A ideš na ostro, hej? Odovzdávam slovo. Dnešný výkon bol dôkazom toho, že keď je srdiečko, tak sa dá vyhrať aj nad lepším tímom. A iba by som rád upriamil pozornosť na tie zvesené hlavy. Ale dneska si aspoň konečne všetci podali ruky.